Drahé Slovenky, drahí Slováci, vážení spoluobčania, opäť s veľkým rešpektom a so slovúkom v ruke symbolicky vám chcem poďakovať, že ste prišli prejaviť pri tejto pietnej akcii svoj názor na dianie v tomto štáte. Trošku ma prekvapilo, keď sme sem prichádzali a videl som hore na schodoch asi 100 po zuby ozbrojených policajtov. Samozrejme, nebudeme vyčítať chlapcom, ktorí si plnia svoje povinnosti a rozkazy, ktoré dostávajú. Ale odkazujeme pánovi Hamranovi, odkazujeme pánovi ušatému ministrovi Mikulcovi, že my sme slušní a demokratickí ľudia a nemusia nás prevázať so duškami, so samopalmi a s vodnými ďalami. Hanba ministrovi! Hanba ministrovi! Hanba ministrovi! Hanba ministrovi! Doslova symbolicky pred niekoľkými dňami z takého širšieho rodinného kruhu súrovca jednu pamätnú medailu z roku 1993. Je to pamätná medaila Alexandra Dubčeka a na druhej strane tejto mince je napísané známe to krédu Alexandra, ktorý hovoril: ja verím v dobro človeka. No keby dnes videl Lipšica Matoviča, asi by zmenil svoj názor, pretože toľko zla, toľko nenávisti, čo títo páni nanosili do slovenskej verejnosti, to sa nepodarilo nikomu od roku 1989. My musíme na túto nenávisť, toto zlo reagovať demokratickým spôsobom. Druhá známa okrivená veta Alexandra Dubčeka je, že bol veľmi za spoločnosť s ľudskou tvárou. Toho doslova preslávilo na celom svete. On hovoril o socializme s ľudskou tvárou. My poďme prosím hovoriť o Slovensku s ľudskou tvárou. Čo dnes Slovensko potrebuje, je normálna ľudskosť a normálne demokratické riešenie. Prečo ľudskosť? Pozrite sa, kam dostala táto vláda celý národ a celú krajinu. Ľudia sú rozhádaní, ľudia sú nahnevaní, stúpa určitá miera aj agresivity a nervozity. A pritom by sa čo tak málo zobrať do rúk zdravý rozum a prijímať normálne rozhodnutia a normálne opatrenia. Povedzte mi, čo to je za hlupáka, ktorý vymyslí, že do reštaurácie budú môcť chodiť iba zaočkovaní. Tí zaočkovaní, ktorí môžu roznášať COVID a ktorí COVID dostávajú. Veď predsa to sú rozhodnutia, ktoré nemajú absolútne nič spoločné so zdravým rozumom. Táto vláda v súvislosti s pandémiou spustila vojnu voči vlastnému národu. A pritom my len tvrdíme dookola to isté. Musí byť rovnaké právne postavenie človeka, ktorý je zaočkovaný, ktorý je testovaný a človeka, ktorý si prešiel covidom. Musí platiť, že sa nesmú prijímať segregačné opatrenia a rozhodnutia, ako bolo prijaté v piatok v Národnej rade. Mňa naozaj šokuje, že pani prezidentka neváhala a do 48 hodín tento segregačný návrh zákona podpísala. My ho samozrejme ideme dať na ústavnú súd Slovenskej republiky. Nie je moja prezidentka. Nie je moja prezidentka. Pani a páni, milí priatelia, to nie je moja prezidentka. Niekedy nám prosím odpustite, že používame expresívnejšie výrazy, ale tie patria do politiky. Pani prezidentka sa stala súčasťou vládnej koalície, slúži jej a stala sa z nej dobre platená, ako hovorí Ľuboš Blaha, dekorácia Slovenskej republiky. Ale my potrebujeme hlavu štátu, my nepotrebujeme dekoráciu, ktorá bude podpisovať akékoľvek nezmysly, ktorá bude mať referenda a ktorá bude stáť vždy na strane Matoviča a Hegera. Pre mňa je pani Čaputová jedným obrovským sklamaním. A takto bude pokračovať, skončí ako Andrej Kiska. To potom absolútne presne. Vážení priatelia, ja verím, že príde deň, kedy opäť budete rozdávať karty a my sa budeme slušne ukázať o vašu podporu. Garantujem vám, že prvé, čo by sme urobili, pokiaľ ide o tú nešťastnú pandémiu,
Začali by sme sa od prvého okamihu starať do človeka, ktorý je pozitívne testovaný. Veď my nechávame pozitívne testovaný na pospas. Až potom, keď dostane zápal plus, potom nariekajú, že nemajú dostatok plúcnej ventilácie. Prečo ten, kto je pozitívne testovaný, nedostane okamžite zadarmo potrebné lieky, podporné liečivá, lekársky protokol, čo má robiť? Takto by ste znižovali hospitalizáciu aj záťaž, ktorá by bola na nemocnice. Zdravý rozum, ľudskosť, normálne správanie, to dnes Slovensko potrebuje a nie agresivitu a hrdiť. Je druhá, bohužiaľ, oblasť, kde vláda Slovenskej republiky sa na všetkých vykašľala, a to je oblasť zražovania. Oni asi žijú na inom svete, ale ja neviem, kde sú. Prvá vlna zražovania valcuje Slovensko a keď počúvame vyjadrenia významných predstaviteľov nadnárodných bank a komisie, tak vieme, že to neskončí ani na jar roku 2022 a že to bude pokračovať ďalej. A teraz som čakal, že s niečím prídu. Prídu napríklad s tým, že ponúknú ľuďom nejaké plynové vratky, že znížia niektoré komponenty ceny pri elektrine, že možno ponúknú ľuďom nejaké riešenia v podobe zníženia DPH. Nie. Vykašľali sa na celú krajinu. Prepáčte, vážení priatelia, ja odmietam, aby v roku 2021 ľudia vypínali radiátory, lebo nebudú schopní zaplatiť za kúrenie vlastných domov. To za to sme štrngali v roku 1989, asi nie. Vláda sa vykašľala pri zdražovaní a bude niesť plnú zodpovednosť za zhoršenie životnej situácie, tak ako bude niesť Matovič a ďalší plnú zodpovednosť za takmer už 13 000 obetí covidu a túto zodpovednosť voči ním budeme musieť aj vyvodiť. Aké riešenia? Samozrejme, nestačí len povedať, že čo je zlé, ale treba ponúknuť aj nejaké riešenie. Moji predrečníci povedali, že bolo prvýkrát zmarené referendum. Ja som bol úplne šokovaný, že 600 000 podpisov pani prezidentka hodila do koša a poslala na ústavný súd návrh, ktorý bol od samého začiatku až do konca proti referendu. Dobre? Pani prezidentka spôsobila na Slovensku absurdný stav. Priatelia, uvedomte si, že dnes je vláda na Slovensku prakticky neodvolateľná. My nevieme konať predčasné parlamentné voľby, pokiaľ nepríde k zmene ústavy Slovenskej republiky. Tak sme dali pani prezidentke ďalšie dve otázky a pýtali ste sa jej, tak pani prezidentka, poďme urobiť dve otázky. Prvá otázka, či súhlasia ľudia, aby sme do ústavy dali priamo možnosť referenda, alebo ústavného zákona o skrátení volebného obdobia. A druhá otázka, že či teda ľudia sú za predčasné parlamentné voľby. Samozrejme, nabehli všetci liberálni mudranti, platení zo zahraničia a povedali, že tu je taká právna skúčka, tak to poďme vymyslieť. Ak má pani prezidentka problém s dvoma otázkami na jednom hárku, to tak bude mať dva hárky a na každom bude jedna otázka a celý problém je vyriešený. Pani prezidentka chce zmariť aj druhé referendum, lebo má jasný pokyn nedovoliť padnúť vládu Matoviča Hegera a nedovoliť návrat opozície a normálnych ľudí aj s chybami. Áno, aj my sme chyby porobili do politiky. Čo teraz musíme urobiť? Teraz, ja som človek, ktorý nerád používa, viete, trestné právo, pretože sa vyznám trestnom práve, nerád by som bol, aby to dopadlo tak, ako to je teraz, že zneužívajú trestné právo. Znovu opakujem verejne, ak bude pani prezidentka Čaputová postupovať tak, ako postupuje, skončí s takou istou veľkou hambou, ako Andrej Kiska v Pokladu. S takou istou hambou. A nech si zváži, či je to stojí za to. Aké je teda riešenie? My sme predložili, vážení priatelia, do Národnej rady návrh zmeny ústavy Slovenskej republiky, kde hovoríme, že môžeme skrátiť volebné obdobie parlamentu buď ústavným zákonom, alebo referendum. Preto nie je možné, aby v krízových situáciách nemali politici k dispozícii nástroj politicky na riešenie politických kríz. Táto vláda, ako som povedal, bez zmeny ústavy je neodvolateľná. Počkáme v decembri na to, že či Národná rada spustí alebo nespustí túto legislatívu a či sú pripravení ísť do zmeny ústavy. Viete, keď ich počúvate na verejnosti, pani Čaputová hovorí, ona je za referendum. Všetci milujú referendum. Pán Kolár je za referendum, pán Matovič je za referendum. A keď príde na milovanie, tak ich není. Keď treba prijať reálne, to je ústavný zákon a dať do ústavy to, čo tam patrí. Ak to neurobia teraz v decembri,
vážení priatelia, stretneme sa na uliciach, začneme opätovne zbierať petičnú akciu, samozrejme s otázkou, ktorá sa už nedá odmietnúť, a budeme chodiť pred prezidentský palác každý týždeň. A toľko budeme tú dobre krátenú dekoráciu zažiť, aby to referendum jednoducho vyvolalo. My odmietame, vážené dámy a páni, milí priatelia. Odmietame riešiť veci nedemokraticky. Odmietame riešiť veci neústavne. My potrebujeme ústavné a demokratické nástroje riešenia kríz. Ak je tu kríza, ak táto krajina je v takej kríze, aké nebola od roku 1989, ak máme vládu, ktorá v podstate neexistuje, ja neviem v podstate, kto tu je dnes predsedom vlády, pretože ten ako by sa stratil posledné dny, tak musí prísť demokratické riešenie. A to demokratické riešenie môžu byť len predčasné parlamentné voľby, ktorým si vyberiete novú politickú generáciu. Nech žije Duček, nech žije Slovensko za predčasné parlamentné voľby. Ešte raz vám všetkým ďakujem, že ste prišli. Veľmi, veľmi si to vážim. Ďakujem.